Temná uzávierka, tak tá sa smie spustiť len raz. Hej, a druhý raz mi to už framework nehovorí. Ako to zmeniť? No, musím to zmeniť v tom testovacom súbore. Tuto mám stále tie isté parametre a tie musím zmeniť. Tak ja tam urobím nejaké sofistikovanejšie, napríklad dám tam dátum a čas. Keď to teraz pustíme, tak už on teraz vypočítava vždycky nové a nové parametre a pri behu mi dá aktuálny dátum a čas ako parameter. A potom, samozrejme, to, čo sme mali predtým, to nebol žiadny unit test, lebo nemal žiadne assertion. Teraz som tam pridal aspoň minimálny assertion, že či mi skončil správne ten script. Skúsime spustiť. Máme ďalší problém, takže pozrieme sa. To je v poriadku. Tutaj je unit testy. Zdá sa, že tá databáza nie je kompatibilná, musím to ešte raz vytvoriť tie dáta v databáze, tie tabulky v databáze. Vytvorím novú databázu. Vytvorím novú databázu M2.
Tu mám tabulky, prehodník. Konfigurácii 2. Teraz, keď sa pozriem do tabulky, tak tu mám vlastne ten záznam, skončil so stavom completed. Keď nechám bežať celý ten batch, tak vlastne v týchto tabulkách ja vidím ten aktuálny stav. Takže môžem selektovať priamo do tabuliek, alebo môžem použiť Stream Batch Admin webovú aplikáciu, ktorá vie vlastne priamo pristupovať na tieto tabulky. Takže admin nejakému biznis človekovi nemusí ukazovať tabulky priamo, má nejaký jednoduchý používateľské rozhradie, s ktorými vie spúšťať aplikácia a vie sa s nimi hrať. Takže toľko to na dnes. Ešte by som poslednú vec. To je OpenSala 2014. Tento rok to nebudeme robiť tak chaoticky, ak sme to robili minulý rok. Minulý rok sme za 6 týždňov spravili konferenciu. To už nikdy v živote nechcem spraviť. Takže teraz to robíme tak, jak sa to má robiť. Malo by byť call for papers. Tento alebo budúci týždeň to zverejníme na našej web stránke a aj na všetkých tých kanáloch sociálnych, cez Facebook a cez Twitter, cez Google+. Dávame možnosť vlastne, aby sa ľudia prihlásili so svojimi prednáškami. Tento rok, minulý rok sme to robili tak, že sme v podstate my ako Accenture zostavili program, lebo za tak krátky čas som nebol stále zohnať akože prednášateľov. Tento rok už pozývame open sourceových vendorov, už sme rozprávali s tromi a oslovujeme ďalších a ďalších vendorov. Ak by ste sa chceli zúčastniť konferencie ako prednášatelia alebo ako sponzori, tak nás prosím kontaktujte na openslava@openslava.sk a potom sa môžeme dohodnúť o tých ďalších veciach. Tento rok pridávame ešte, budeme to robiť na 2 univerzitách, nie na jednej, takže na Fejke aj na Fitke, aby tie priestory boli akože európskejšie, poviem. Miesto 3 streamov budú 4 streamy a pridávame tam aj exhibition areu, nejakú výstavnú plochu, kde sa môžete potom porozprávať s tými open sourceovými vendormi. Takže asi toľko to. Ďakujem pekne.